That's all on, right? Can I press play? Good. Už ide? Áno. Okay. Oops, I can't find it. You can turn it off. That music was something written, I think, in 1895. Tá pieseň, ktorú sme počúvali, bola napísaná v roku 1895. And the lady was standing on top of Pikes Peak in the Rocky Mountains. A autorka stála na vrchole Pikey Mountains. Yeah, Pikes Peak is the name of the one particular mountain. Na vrchole jedného z toho pohoria. So, and she was inspired. A bola inšpirovaná tým, čo videla. So, anyway, just thankful that you're all here today. Som veľmi vďačný, že vy všetci ste tu. And I hope and pray that this will be something that will help you understand a little bit more about the American culture. A dúfam, že toto naše stretnutie vám pomôže pochopiť niečo o našej americkej kultúre. But we'll also be looking at the Slovak culture as well. Zároveň sa však budeme pozerať aj na slovenskú kultúru. And so the purpose is that you would have a better understanding of both of our cultures. A cieľom je, aby sme lepšie porozumeli obom našim kultúram. And how did they get to be what they are today? A ako sa vlastne dostali tam, kde sú dnes? Okay? Because if you don't know where you came from, Pretože keď neviete, odkiaľ prichádzate, it makes it more difficult to know where you're supposed to go. tak je potom pre vás obťažné pochopiť, kam vlastne idete. Now, we'll look at the American culture Pozrieme sa teda na americkú kultúru, because it's my culture, pretože je to moja kultúra, but it's also because it has such a prominent place in the world, ale taktiež aj preto, lebo má také výsadné postavenie vo svete and it has a large global influence. a má veľký globálny vplyv. We will look at the Slovak culture Pozrieme sa na slovenskú kultúru, because it's your culture, pretože je to vaša kultúra, except for our Czech friends. až na našich priateľov z Čiech. So, in the matter of studying history, Tak pokiaľ ide o štúdium histórie, we can also see how a people thinks môžeme sa pozrieť na to, ako ľudia rozmýšľajú and what they believe, a o čom veria, čomu veria. and what is valuable to them, what's important. A čo je pre nich dôležité alebo hodnotné. Because that is what establishes a culture. Pretože to je to, čo dáva základ kultúry. So, it's important that you know your history, A preto je dôležité, aby ste poznali svoju históriu, especially how the Slovak culture got to think and believe the way it does today. a zvlášť preto, prečo slovenská kultúra má to presvedčenie, tú svoju vieru, ktorú má. So you know where you came from, A tak budete vedieť, odkiaľ vychádzate. and that helps you to see, are you heading in the right direction from here? A to vám potom pomôže vidieť, či smerujete tým dobrým smerom. What values, what customs do you have? Aké hodnoty, aké zvyklosti máte. Are they important? A či sú dôležité. Should you keep them? A či si ich máte ponechať. It will help you to know why you're a Slovak. To vám pomôže pochopiť, prečo ste Slovákmi. I hope so, anyway. In the matter of studying American culture, A keď som sa zaoberal štúdium americkej kultúry, it helps me to understand where I came from. tak mi to pomohlo pochopiť, odkiaľ ja prichádzam. But I think it will also be helpful to you to understand the American people a little bit better. Domnievam sa však, že aj vám to pomôže trošku lepšie pochopiť amerických ľudí. And that's my desire, that's my endeavor, is to help you understand us a little bit better, even though we're a little bit strange. A o to sa chcem pokúsiť, aby ste nás možno trošku lepšie chápali. But it can also show us some aspects of culture that are good and positive. Zároveň nám to odkryje niektoré pozitívne, dobré aspekty kultúry. But we also will look at some aspects of culture that are not so good, not so positive. No pozrieme sa aj na také aspekty kultúry, ktoré nie sú až také dobré, až také pozitívne. And so in the end, I hope to be able to encourage us to try to have those things in our culture which are good.
A napokon pokúsim sa povzbudiť nás k tomu, aby sme tie dobré veci v našej kultúre si podržali. Now, I remember that when I was a young boy, Spomínam si, že keď som bol ešte malý chlapec, and I know that was a long, long time ago, a ja viem, že to bolo strašne dávno, okay? But I remember having this vague understanding that my parents were good moral people. a si spomínam, že ako za malý chlapec som mal takú predstavu, taký vnem, že moji rodičia sú dobrí, morálni ľudia. And the society that I was growing up in the 1950s, they seemed to have a good moral code of conduct. A tá kultúra, v ktorej som vyrastal v tých 50. rokoch, sa zdala, že mala takú veľmi vysokú morálny štandard správania. For instance, when a person got divorced, they tried to hide it. It was shameful. Napríklad, keď sa nejaký človek rozvádzal, tak sa to snažili nejak ututlať alebo zakryť, lebo to bolo také potupné, zahanbujúce. If a young girl got pregnant out of wedlock, A ak mladé dievča otehotnelo ako slobodné, the family tried to hide it. tak sa to jej rodina pokúšala zakryť. I remember when I was in high school, one of my classmates disappeared for a year. Spomínam si, keď ako stredoškolák jeden z mojich spolužiakov jednoducho zmizol. Zmizla. We were told she had gone to live with her sister in another state. Povedali nám, že odišla žiť so svojou sestrou niekde v inom štáte. What I didn't find out till much later was that she had gone there to have a baby. Ale oveľa neskôr som zistil, že odišla do toho iného štátu, aby tam mohla priviesť na svet dieťa. And that was the attitude that was prevalent in the American culture at that time. A to bol taký prevládajúci postoj vtedajšej americkej kultúry. So we had this moral code of conduct, but I didn't really know why we had it. Takže mali sme tento morálny kódex správania, ale celkom som nerozumel prečo. Why did my parents act the way they were? Why did my society act the way it did? Prečo moji rodičia, prečo moja kultúra sa správala tak, ako sa správala? And it took me a long time to find out why. A trvalo mi dlho, kým som zistil prečo. But as I entered my second decade of life in the 1960s, a keď som v 60. rokoch vstúpil do druhej dekády svojho života, that moral conduct started to erode. Sa ten morálny kódex začal rozpadať. Okay? More and more of what was considered wrong became acceptable. Viac a viac z tých vecí, ktoré boli predtým považované za nesprávne, sa začali stávať priateľnými. Or at least people didn't care, so they weren't concerned about it. Alebo to aspoň ľudí nezaujímalo a nikto sa o to nestaral. And so things that were immoral before were becoming acceptable in the new society. Čiže veci, ktoré boli predtým nemorálne, sa zrazu stávali v kultúre priateľnými. And it changed the way of life for Americans. A toto menilo spôsob života Američanov. It became our culture. To sa stalo našou kultúrou. But how did it happen? Ale ako k tomu došlo? How did the American culture come to the place where it is now? A ako sa americká kultúra dostala do toho bodu, kde sa nachádza práve teraz? Yeah, it definitely doesn't have the same moral standard that it had when I was a child. Určite nemá tie isté morálne štandardy, aké mala v čase, keď som ja bol dieťaťom. The belief system in America has changed. Systém toho, v čo kultúra verí v Amerike, alebo americká kultúra verí, sa zmenila. And that's what I want to look at. A na to sa chcem pozrieť. Psalm 33 verse 12 says, Žalm 33:12 hovorí: Blessed is the nation whose God is the Lord. Požehnaný je národ, ktorému je Hospodin Pánom. That's how America started. Takto začala Amerika. We will go back to the time of when America was first colonized. Vrátime sa späť do obdobia, kedy bola Amerika kolonizovaná. Because that's where the foundation for American culture was established. Pretože v tých dňoch, v tých časoch sa vlastne položili základy americkej kultúry. Now it's true that there were Europeans who came to the New World looking for fame and fortune. Je pravdou, že v tom čase prichádzali Európania do Ameriky a hľadali slávu a bohatstvo. The first colony, which was at Jamestown in what is today Virginia,
A prvá kolónia v Jamestowne v štáte Virginia It began in 1607 bola založená v roku 1607 and almost ended in disaster a takmer skončila katastrofou. because their focus was on finding riches, not on surviving. Pretože tí ľudia, ktorí tam prišli, sa sústredili na to, aby čo najskôr zbohatli a nie na to, aby prežili. They would spend more time looking for gold rather than farming to have food for the winter. Viac času trávili hľadaním zlata, ako by sa snažili zabezpečiť seba na zimu. And so in the first year A tak počas prvého roku of 144 original settlers, zo 144 pôvodných usadlíkov only 38 survived. prežili iba 38. And this continued on for a few years A toto pokračovalo niekoľko ďalších rokov, until finally a leader took control and set them straight. až kým spomedzi nich nejaký vodca tieto veci nevyjasnil. They had some hard lessons to learn. Naučili sa veľmi ťažké lekcie. But a few years later, in 1620, A o niekoľko rokov neskôr, v 1620, a group of people whom we call the Pilgrims, skupina ľudí, ktorých nazývame pútnici, they traveled from England to the New World. prišli z Anglicka do Nového sveta. They were searching for the freedom to worship God according to their dictates of their conscience. A oni hľadali miesto, kde mohli slobodne uctievať svojho Boha a nemuseli pritom potláčať svoje svedomie. And they landed in what is today called Massachusetts. A oni sa usadili na území, ktoré dnes známe ako štát Massachusetts, They were a little bit south of Boston. trošku južnejšie od Bostonu. Of course, Boston wasn't there at the time. Boston samozrejme vtedy ešte neexistoval. But on their trip, they composed a contract between themselves. A ako tak cestovali na to miesto, tak medzi sebou uzatvorili istú dohodu. It was called the Mayflower Compact. Volala sa Mayflower Compact. And it was a statement of purpose for their journey. A bolo to vlastne také prehlásenie cieľu ich cesty. And in it they said that they were traveling to this new world A v nej vyhlasovali, že cestujú do toho nového sveta for the glory of God pre Božiu slávu and for the advancement of the Christian faith. a pre šírenie kresťanskej viery. So that was their purpose for going. Čiže to bol ich dôvod pre ich cestu. William Bradford, who was the first governor of this colony, William Bradford, ktorý bol prvý taký vodca tej kolónie, he wrote a book called The History of Plymouth Plantation. napísal knihu s názvom História Plymouthskej plantáže. Plantation, just like a Plantáže. Kolónie. Yeah, that's all. He records that the original plan for the colony was based upon a socialistic system. A on napísal, že ten pôvodný plán pre založenie tej kolónie bol založený na socialistickom systéme, where there would be mutual ownership of everything. kde by existovalo vzájomné alebo spoločné vlastnenie všetkých vecí. They were following the plan of Plato as he put in his work The Republic. Oni vlastne nasledovali myšlienky Platóna, tak ako ich on predstavil vo svojej knihe Republika. So how did that work? A ako to teda fungovalo? Not very well. Nie veľmi dobre. After 3 years they had to drop that plan. Po 3 rokoch sa museli toho plánu vzdať. And Bedford wrote, A Bradford napísal, and I quote, a teraz prichádza citát, God is smarter than Plato. Boh je šikovnejší a múdrejší ako Platón. So with that they divided the land amongst the families, Následne rozdelili tie pozemky zeme medzi rodiny, which each of the families got a piece of land that they were to take care of, they were to be responsible for. a tak každá rodina dostala do vlastníctva istý kus pozemku, za ktorý sa potom oni zodpovedali a o ktorý sa starali. And it's like it says in Genesis 1:26, A je to tak, ako hovorí Genesis 1.26, that they were to have dominion over the land, they were to be responsible for it. že mali vládnuť nad tými pozemkami, mali za to niesť zodpovednosť. So America's beginnings started with the Pilgrims choosing private property over socialism. A tak Amerika začala tým, že tí putníci, keď prišli, tak si vybrali
individuálne alebo súkromné vlastníctvo nad spoločným vlastníctvom. And the idea is that you will take better care of what you own rather than what belongs to somebody else. A na tej myšlienke, že oveľa lepšie sa budete starať o veci, ktoré patria vám, ako o veci, ktoré patria niekomu inému. Especially if it belongs to the government. A obzvlášť, ak to patrí vláde. So then there were many more settlers who came to America from the British Isles. A potom prichádzali mnohí ďalší putníci alebo cestovatelia z anglických ostrovov. And they were also looking for the freedom to worship God the way that they thought they should worship Him. A oni taktiež hľadali slobodu, kde by mohli uctievať Boha takým spôsobom, akým oni chceli. And so many of the colonies were established as havens of religious liberty. A mnohé kolónie teda vznikli ako také ohniska alebo hniezda. And because this was their purpose for being there, A ich cieľ, pretože tam boli, most of these colonies developed a strong moral code of conduct. vyústil do toho, že mnohé tie kolónie mali veľmi silný ten morálny kódex správania. That was based upon the principles found in the Bible. A tie boli založené na princípe vychádzajúce z Biblii. In essence, they established a biblical worldview as the basis of their philosophy for that early society. A pre tú svoju ranú spoločnosť oni položili Bibliu alebo biblické princípy za základ. And this worldview, this philosophy of life, A tento svetonázor alebo filozofia života was based upon the teachings of the Bible. boli založené na učení Biblie. And so what they did was teach these principles, these teachings in schools. A oni tieto princípy vyučovali v školách. And their purpose of doing that was so that they would protect this worldview and pass it on to the next generation. A robili to preto, aby tieto princípy ochránili, ale taktiež, aby ich predávali ďalším generáciám. So you had in the early colonial days of America a Christian culture. Takže v tých skorých kolonizačných obdobiach Ameriky sú veľmi silné morálne princípy. There really wasn't any other culture there, basically. Žiadna iná kultúra sa tam v podstate nenachádzala. The Christian influence continued through the colonial period. Kresťanský vplyv pretrvával cez to obdobie kolonizácie. And every once in a while it was reinforced by a spiritual revival. A z času na čas bol posilnený ešte duchovnými prebudeniami. Especially what we call the Great Awakening in the 1730s and 1740s. A obzvlášť významné bolo tzv. Veľké prebudenie, ktoré sa dialo v 30. a 40. rokoch 18. storočia. Mm-hmm. So, and the leaders were such men as Jonathan Edwards, Medzi lídrov napríklad toho prebudenia patria ľudia ako Jonathan Edwards, George Whitefield, Francis Asbury, among others. Francis Asbury a mnohí ďalší. And they had a great influence on the culture of America. A oni mali významný vplyv na americkú kultúru. And this influence helped us establish a Christian foundation A tento vplyv pomohol ustanoviť kresťanské základy, upon which the Democratic Republic could be started about 30 years later in 1776. a na ktorých o 30 rokov neskôr v 1776 mohla byť postavená demokratická. Another thing Christianity did in America was to ensure that Americans were well educated. A ďalší taký dôsledok kresťanstva, prítomnosti kresťanstva v Amerike bolo to, že Američania boli dobre vzdelaní. It was important to them that they and their children be able to read. Bolo pre nich nesmierne dôležité, aby oni a takisto aj ich deti boli schopné čítať. And especially that they were able to read the Bible. A obzvlášť, aby mohli čítať Bibliu. And they did a super job in educating their people. A v tom sa im veľmi darilo po vyučovaní, vzdelávaní svojich ľudí. If you were to read some of the things that were written at that time, Keby ste si prečítali niektoré diela pochádzajúce z toho obdobia, you would see their high level of education. videli by ste, na akej vysokej úrovni vzdelania boli. Even their newspaper articles were written in such a style that most Americans today would have a difficult time understanding it. Dokonca aj články v
tých periodikách, novinách boli napísané na takej úrovni, že súčasný Američan by mal problémy porozumieť. Just read the American Declaration of Independence. Len si prečítajte americké vyhlásenie nezávislosti. Let me read you one line, Prečítam vám jeden riadok. and I don't know if you want to try and translate this or not. Neviem, či sa to bude dať preložiť. Okay. When in the course of human events, it becomes necessary for one people to dissolve the political bands which have connected them with another, and to assume among the powers of the earth the separate and equal station to which the laws of nature and of nature's God entitled them, distinct respect to the opinions of mankind requires that they should declare the causes which impel them to the separation. No. Difficult? Can I have a look at it? Ak to bola jedna veta, tak ťažko. Ja len kontrolujem, či to bola naozaj jedna. V podstate hovorí o tom, že ak sa ľudské udalosti vyvinú takým smerom, že by sa mali politické strany alebo nejaké skupiny ľudí odčleniť alebo rozísť, ale by mali zostať na rovnakej úrovni z pohľadu zákonu prírody a Božieho zákona a mali by navzájom si preukazovať rešpekt v názoroch voči jeden druhému a v podstate niečo. So, people don't talk like that anymore. A ľudia už jednoducho takto nehovoria. But, the people back then did. Ale ľudia vtedy v tých časoch tak hovorili. Another example would be the Federalist Papers. Ďalším príkladom toho sú federálne diela, which were a series, they were a series of articles published in a newspaper. To boli články zverejnené v novinách. And they were commentary on the US Constitution. A oni vlastne sa zaoberali, alebo rozoberali americkú ústavu. But most people don't read that today. Ale väčšina ľudí to už dnes nečíta. Because it is difficult English to understand. Pretože je to veľmi taká ťažká angličtina na pochopenie. But it did show the quality of their education. Ale je to dôkaz kvality ich vzdelania. And the quality of the education of the society. A kvality vzdelania vtedajšej spoločnosti. Because this is what people were reading in their newspapers. Pretože toto bolo niečo, čo ľudia bežne čítali v novinách. They weren't reading the comics. Oni nečítali komiksy. So, anyway, Christianity did much to lift the well-being of the society. A tak kresťanstvo významne prispelo k povzdvihnutiu kultúry. And it helped to be able to establish a country with the freedoms that they had. A pomohla ustanoviť krajinu na princípoch slobody. So with the Declaration of Independence and the writing of the American Constitution, a new nation was begun. A tak vyhlásenie nezávislosti, napísanie ústavy boli vlastne základom a vznikom tejto spoločnosti. And the men who helped to establish this new country were highly educated. A muži alebo ľudia, ktorí stáli za vznikom tejto spoločnosti, boli vysoko vzdelaní. And they were unique men. A boli to výnimoční ľudia. Willing to give up Boli ochotní sa vzdať pretty much everything takmer všetkého, to establish this land in freedom. aby pomohli tejto krajine slobody vzniknúť. We call them our founding fathers. Voláme ich zakladajúci otcovia. But not only did they acknowledge God, the God of the Bible, but they considered his influence and that of the Bible, the Holy Scriptures, as utmost important for establishing this new country. A oni nielen uznávali Boha, ale oni považovali Boha a jeho slovo, Bibliu, za základné piliere vznikajúcej spoločnosti. We had men like George Washington, Ľudia ako George Washington, John Adams, John Adams, Thomas Jefferson, Thomas Jefferson, James Madison,
James Madison, Alexander Hamilton, and many others. Hamilton a mnohí iní. George Washington said this: George Washington povedal nasledovné. "It is impossible to rightly govern the world without the Bible." Je nemožné správne viesť krajinu bez Biblie. Thomas Jefferson, who many consider a deist, Jefferson, ktorého mnohí považovali za deistu, he still understood the importance of Christianity and the Bible. On taktiež uznával dôležitosť Biblie a kresťanstva. He said that the Bible makes the best people in the world. A povedal, že Biblia robí najlepších ľudí na svete. Andrew Jackson, who was our 7th president, Náš 7. prezident Andrew Jackson, he said that book, the Bible, is the rock on which our republic rests. povedal, že tá kniha, mysliac Bibliu, je skalou, na ktorej spočíva naša republika. Abraham Lincoln, our 16th president, said, Abraham Lincoln, 16. prezident, he said, "But for this book, we could not know right from wrong." ktorý povedal, že bez tejto knihy by sme nevedeli povedať alebo rozoznať správne od zlého. I believe the Bible is the best gift God has ever given man. Som presvedčený, že Biblia je najlepším Božím darom, ktorý kedy dal ľudstvu. And our 18th president, Ulysses S. Grant, 18. prezident Grant, he said that the Bible is the anchor of our liberties. povedal, že Biblia je kotvou našich slobôd. And when our U.S. Constitution was written in 1789, A keď bola naša americká ústava napísaná v 89. Our second president, John Adams, said this about it. Náš druhý prezident John Adams, on inak povedal toto. He said, "Our Constitution was made for a religious and moral people. Naša ústava bola vytvorená pre nábožných a morálnych ľudí. It is totally inadequate for the government of any other." Je úplne neadekvátna pre vládu, pre inú vládu, alebo vládu iných ľudí. So, what he was saying was that without the Christian foundation in society, we would not have been able to have the Constitution that we had. Tým chcem povedať, že bez kresťanských hodnôt by sme neboli schopní založiť takúto spoločnosť, akú máme. So you can see the importance of the Christian influence in establishing the American society. A tak vidíte ten význam kresťanského vplyvu na založenie americkej spoločnosti. America had a good start because it started with good principles. Amerika mala skvelý začiatok, pretože začínala s dobrými princípami. Christianity taught that society to care about others and to be responsible for yourself. Kresťanstvo naučilo tú kultúru starať sa o druhých a brať zodpovednosť za seba. And that's what enabled that kind of government to work. A toto umožnilo fungovanie takejto vlády. Because they taught Americans, that society, to love God and to follow His ways. Oni viedli tú americkú spoločnosť k tomu, aby milovali Boha a aby ho poslúchali. So it produced a culture that could handle democracy in a responsible way. A tak vytvoriť kultúru, ktorá by s demokraciou zodpovedne narábala, because it helped them to realize that they could not operate selfishly, only thinking about themselves. Bolo možné len preto, lebo pochopili, že nemôžu konať sebecky. They had to be considerate of their neighbor. Museli brať ohľad na svojho blížneho. Now, Americans continue to follow God and His Word as their chief support and moral guide. Američania ďalej nasledovali Boha a jeho morálne princípy. And it allowed Americans to experience the freedom that they became famous for. A to im umožnilo zakúšať slobodu, pre ktorú sa sami stali známymi. And it also led to great prosperity. A to ich taktiež viedlo aj k veľkej prosperite. Alexis de Tocqueville, who was a French political thinker in the early 1800s, Alexis de Tocqueville, ktorý bol francúzskym politickým mysliteľom, he visited America na začiatku 19. storočia navštívil Ameriku, because he was interested in seeing what it was that made America a great country. pretože
ho zaujímalo, čo urobilo z Ameriky takú veľkolepú krajinu. So he visited their businesses, Tak navštívil ich firmy, their factories, ich továrne, their shops, obchody, their political institutions, politické inštitúcie, their farms, farmy, their homes, domovy and their churches. a ich kostoly. And he came to this conclusion A prišiel k tomuto záveru, that the greatness of America was not in her economic or political institutions, že veľkosť Ameriky nespočíva v jej ekonomických alebo politických inštitúciách, but the greatness of America was found in her homes and churches. ale spočíva, tá veľkosť Ameriky tkvie v jej domovoch a kostoloch In her Christian roots. a v jej kresťanských koreňoch. He said this, Povedal toto. America is great because America is good. Amerika je veľkolepá, pretože Amerika je dobrá. If America ever ceases to be good, it will also cease to be great. Ak raz Amerika prestane byť dobrá, tak aj prestane byť veľkolepá. He also said this, A taktiež povedal toto. the Americans combine the notion of religion and liberty so intimately in their minds Američania spájajú tie predstavy alebo koncepty náboženstva a slobody tak blízko, alebo tak pevne vo svojich mysliach, that it is impossible to make them conceive of one without the other. že je pre nich nemožné ich oddeliť od seba. So for Americans, Christianity and freedom went together, like a marriage. Takže pre Američanov je kresťanstvo a sloboda niečo ako manželstvo. Proste oni patria k sebe. And that was really the basis for the culture at that time. A to bolo v tom čase základom ich kultúry. It was a Christian-based culture. To bola kultúra založená na kresťanstve. Now that doesn't mean that America was without its faults. To však neznamená, že Amerika nemala svoje chyby. They did make a mistake. They did make mistakes and quite a few of them. Oni urobili dosť veľa chýb. But again, de Tocqueville said this, Ale znova ten de Tocqueville povedal, that the greatness of America lies not in her being more enlightened than other nations, že veľkosť Ameriky nespočíva v tom, že by bola viac osvietenou ako iné národy, but rather in her ability to repair her faults. ale v jej schopnosti napraviť svoje chyby. Generally speaking, most Americans honored God and tried to follow His ways. Vo všeobecnosti všetci, alebo väčšina Američanov si Boha ctila a usilovala sa nasledovať ho. And it would appear that God blessed them for this. A zdalo sa, že Pán Boh ich za toto všetko požehnáva. This cultural attitude continued for the first half of the 19th century. A tento kultúrny Or postoj 17th century. pretrvával do prvej polovice 19th century. 19. Yeah, storočia. Sorry. So, and again, there were also spiritual revivals that have happened every so often Z času na čas sa opakovali duchovné prebudenia, that helped to continue this same attitude. ktoré pomáhali podporovať a udržiavať tento postoj. And it continued until really the time of the American Civil War. A toto trvalo asi tak do obdobia občianskych vojen, The war between the North and the South, občianskej vojny medzi severom a juhom, which started in 1860. ktorá začala v roku 1860. Now that war had a devastating and sobering effect on the American country. Tá vojna mala zničujúci vplyv na americkú krajinu. When the war was over, the southern part of the United States had been largely destroyed and needed rebuilding. Keď sa skončila, tak južná časť Ameriky bola v katastrofálnom stave a potrebovala prebudovať. Okay, and this rebuilding happened over some time. A toto také nové prebudovanie trvalo nejaký čas. But it was the reason the South was predominantly an agricultural area. A dôvod bol aj ten, že tá južná časť krajiny bola prevažne poľnohospodárska. But what's interesting is because of the difficult time that they were going through after the war, A je zaujímavé, že kvôli tomu, že prechádzali cez veľmi ťažké obdobie po vojne, Christianity became stronger in the South
than it was in the north. sa kresťanstvo stalo oveľa silnejším práve na juhu, ako bolo na severe. Because they realized they needed it more than the people in the north. Pretože ľudia si uvedomovali, že ho potrebujú viac ako tí ľudia na severe. The north, however, had relatively few battles fought there. Sever naopak mal iba niekoľko takých bitiek, ktoré sa tam odohrali. And so they experienced a period of unprecedented economic growth. A oni zažívali obdobie neuveriteľného ekonomického rastu. For one thing, the Industrial Revolution, the Industrial Age was just beginning to expand across Europe and America. Prispela k tomu priemyselná revolúcia, ktorá práve sa rozbiehala v Európe. And it affected mostly the north of America. A tá ovplyvnila prevažne severnú časť Ameriky. But there was also a large influx of immigrants at this time. V tomto čase začali do Ameriky prúdiť mnohí prisťahovalci. Predominantly from Europe. Prevažne z Európy. Not from Syria, the Middle East. Nie zo Sýrie, ani zo Stredného východu. Like today. Right. To je ako dnes. They came from countries like Ireland. Prichádzali z krajín ako sú Írsko, Poland, Poľsko, Italy, Taliansko, even the Czech Republic, dokonca aj z Čiech and Slovakia. a Slovenska. Janet's ancestors came at this time. Janet má predkov, ktorí prišli v tom období do Ameriky. From Moravia. From Moravia to Z Texas. Moravy do Texasu. Up until this time, America had been predominantly Protestant and largely evangelical. Až do tohto obdobia bola Amerika protestantskou a prevažne evangelikálnou krajinou. With immigrants coming from the countries I mentioned, they brought a lot of Catholics with them. A keď však začali prichádzať tí imigranti, prisťahovalci z tých krajín, ktoré som vymenoval, tak prinašali so sebou aj katolicizmus. And most of that was located in cities. A to sa sústredilo hlavne v mestách. But they also brought their European philosophies that Taktiež were však prevalent at the time. so sebou prinášali aj európsku filozofiu, ktorá vtedy prekvítala. One important and influential philosophy they brought was socialism. Jedna z dôležitých a vplyvných filozofií, ktoré so sebou priniesli, bol socializmus. But even in 1873, former president of Yale University, Reverend Woolsey, said this. Ale už vtedy, v roku 1873, vtedajší prezident Yaleskej univerzity, pán Woolsey, povedal, He said, in what sense can this country, America, then be called a Christian country? Povedal, v akom zmysle môžeme túto krajinu nazývať kresťanskou krajinou? In this sense, certainly, that the vast majority of the people believe in Christianity and the gospel. V takom zmysle, v takom zmysle určite áno, že väčšina ľudí verí v kresťanstvo a verí evanjelium. He said the Christian influences are universal. Povedal, že kresťanský vplyv je univerzálny. That our civilization and intellectual culture are built on that foundation. Že naša civilizácia a intelektuálna kultúra sú založené na tomto základe. And that our institutions are designed to be able to spread Christianity and pass it on to the next generation. A že naše inštitúcie sú prispôsobené tomu, aby šírili kresťanstvo a posúvali ho ďalším generáciám. So that was still the prevalent idea at this time. Takže toto bol ešte stále prevládajúci názor ešte v tom čase. But things were beginning to change. Ale veci sa začali pomaly meniť. And it was subtle at first. A zo začiatku to bolo také skryté, but over time it grew. ale časom to rástlo. Because the people that were coming from Europe were bringing their new culture. Pretože ľudia, ktorí prichádzali z Európy, so sebou prinášali svoju novú kultúru, Sometimes their old culture. ale niekedy nesprávnu, a nie celkom dobrú. Well, old. Old, I'm sorry. Takže starú kultúru. But there was being more and more rising interest in socialism.
Ale vznikal stále väčší záujem o socializmus. And then there was something else that started to have a great influence on America. A potom prišlo niečo, čo začalo mať veľký vplyv na Ameriku. And that was Darwinian evolution. A to bola Darwinová evolúcia. That more and more people were starting to embrace, and it was finding a place in many of the universities. Stále viac a viac ľudí ju začalo prijímať a nachádzala si svoje miesto aj na univerzitách. We need to remember that Darwin's book, Origin of Species, was published in 1859. Vám pripomeniem, že Darwinová kniha Pôvod druhov bola napísaná, vydaná v roku 1859. And so, it was after that time that his influence was being felt. A od toho času bolo cítiť jeho vplyv. Hey, but what people don't often realize To, čo si ľudia však často neuvedomujú, is that the teachings of Darwin not only influenced science, je, že Darwinové učenie neovplyvnilo iba vedu, but also influenced other areas of society. ale ovplyvnilo aj iné oblasti kultúry. There developed what is called social evolution. A vyvinuli sa do tzv. Sociálnej evolúcie. One area that we saw this in America was the justice system. A jedna oblasť, ktorej to vnímame v Amerike, je oblasť práva. Oliver Wendell Holmes, who was one of our more famous Supreme Court justices, Oliver Wendell Holmes, ktorý bol jeden z hlavných sudcov, he rejected natural law, odmietol prirodzený zákon, which is based upon the Bible. ktorý bol založený na Biblii, He liked a more progressive, evolving law. a uprednostnil progresívnejší, vyvíjajúci sa zákon. And he had much influence on the judicial system in America. A mal veľký vplyv na ten súdny alebo právny systém v Amerike, Especially in later years. obzvlášť v neskorších rokoch. But one of the problems with looking at law this way Jeden z problémov, na ktorý narážame, keď sa pozeráme na právo z tohto pohľadu, it makes it more difficult to plan for the future. je, že je pre nás oveľa ťažšie plánovať budúcnosť. Say you were thinking of starting a business Napríklad rozmýšľate nad tým, že rozbehnete biznis, and you have to establish the business according to the laws that are in place today. musíte ho založiť na zákonoch, ktoré sú platné v súčasnosti. But if laws are evolving, in 20 years they're going to change. Avšak keď sa zákony vyvíjajú, tak za 20 rokov budú úplne iné. How is that going to affect your business? Ako to ovplyvní váš biznis, vaše podnikanie? You don't know. Neviete. There's that uncertainty. Je tam tá neistota. Because law must be stable and consistent Pretože zákon musí byť stabilný a konzistentný, so that the society can be secure in them. aby spoločnosť mohla mať istotu. When laws are flexible, Keď sú zákony flexibilné, then there is danger that those in authority will manipulate the laws for their own benefit. tak hrozí nebezpečenstvo, že tí, ktorí sú autoritami, budú zneužívať ten zákon. Also, towards the end of the 1800s, Koncom 19. storočia there was a general consensus that life was evolving to a higher state. prevládal všeobecný názor, že život sa vyvíja do stále lepšieho štádia. Yeah, life was getting better and better, Život je stále lepší a lepší. and many people believed that society was going to enter into a utopia. A mnohí boli presvedčení o tom, že spoločnosť sa čoskoro dostane do utopie. And even some Christians followed this line of thinking that heaven was coming to be on earth. A dokonca aj mnohí kresťania nasledovali toto zmýšľanie a boli presvedčení o tom, že nebo prichádza na zem. But in the 20th century we had 2 world wars that altered that outlook. Ale potom v 20. storočí po 2 svetových vojnách tie 2 svetové vojny totálne zničili tieto očakávania a myšlienky ľudí. Now America has been called a melting pot. Ameriku volajú
taký veľký kotol, v ktorom sa všetko roztápa. Because so many different people and so many different cultures coming together Pretože and tam blending. stretáva tak veľa rôznych kultúr a národností, ktoré sa tam zmiešavajú, roztápajú. And the new ideas that were being brought to America began to change the culture. A všetky tie nové myšlienky, ktoré prichádzajú do Ameriky, začínajú meniť jej kultúru. It changed the thinking, which eventually changed the moral standard of America. Menia zmýšľanie ľudí, ktoré následne mení morálny štandard Ameriky. Some have speculated that the basis of this was the tragedy and shock of the war between the North and South. A niekto povedal, že zárodkom toho bola tragédia tej občianskej vojny, šok a tragédia z občianskej vojny. Yeah, I think perhaps that people were disillusioned at that time. Môže byť, že v tom čase ľudia stretli všetky ilúzie. And that it caused many people to forget the God of their fathers. A mnohých ľudí to viedlo k tomu, že jednoducho zabudli na Boha svojich otcov. And they began to forget that their obedience to Him brought blessing to their land. A začali zabúdať na to, že ich poslušnosť voči Bohu ich vlastne priviedla do tejto krajiny. And so the Christian tradition in America was changing and becoming more of the American tradition. A tak kresťanská tradícia a americká kultúra sa stávala viac už iba americkou kultúrou. And God was moved from the front row to somewhere closer to the back. Boha presunuli z tých popredných radov niekam dozadu. And more man was becoming the center of their life. A stále viac sa človek stával stredobodom života. Man was becoming the measure of all things. Človek sa stával meradlom všetkých vecí. And there also developed a divide in people's thinking at that time. A toto priviedlo ľudí k takému rozchodu v myslení. They saw things as one half was fact. A začali vnímať udalosti alebo skutočnosti z časti ako fakty, It was material things. ako materiálne veci, It was things that could be verified. veci, ktoré mohli byť dokázané, Science, overené, veda, mechanics all fit into this. mechanika, všetky tieto veci patria do tejto kategórie. But then there was another level of thinking. A potom existovala iná úroveň myslenia. And this was not so concrete. This is more abstract. A tá nebola až taká konkrétna, bola abstraktná. And this is where your ideas of philosophy and opinion and religion were put into that area. A do tejto oblasti boli zaradené filozofie, náboženstvo, myšlienky, myslenie. And the material, the science, that became the important one. The other one was okay, but it wasn't so important. Ale to materiálne, tá veda, to sa stalo dôležitým. To, čo bolo abstraktné, to bolo vedľajšie. And because Christianity was put in that not so important one, it became less important in society. A pretože kresťanstvo spadalo do tej menej dôležitej kategórie, tak bolo aj menej dôležitým pre kultúru. So at the beginning of the 20th century, we start to see the fruit of these new ideas and philosophies. A tak na začiatku 20. storočia vnímame ten nový prílev nových filozofií. Now there was still a pretty good base Christian foundation that remained. Ešte stále boli tie pozostatky kresťanských základov zrejme. That helped to maintain the moral standard that America had. A tie napomáhali zachovať si ten morálny štandard v americkej kultúre. But there were many who were pushing against this standard. Ale bolo veľa takých ľudí, ktorí začali tlačiť proti tomuto názoru. They wanted to change it. A chceli to zmeniť. And they claimed that they were looking for a better way. A vyhlasovali, že oni hľadajú lepší spôsob. But I think if you study many of their lives, they were really looking for a way to please themselves. Ale keby ste čítali viac o životoch týchto ľudí, tak by ste zistili, že
Oni sa len usilovali páčiť sami sebe. so that they could do what they want and not face the consequences that God said would be there. Chceli robiť to, čo chcú oni a neusilovali sa páčiť sa Bohu. So that the early foundation was beginning to erode. A takže tie rané základy sa začali rozpadať. And eventually it evolved into what we have today. A postupne sa premenili v to, čo máme teraz. I could say a lot about what happened in the 20th century, Mohol by som veľa rozprávať o tom, čo sa udialo v 20. storočí. but that would take a whole other lecture, maybe two, maybe a whole semester course. Ale to by zaberalo jednu osobitnú takú prednášku, možno 2 semestre prednášok. So I'll only point to a couple of details. A tak spomeniem len niekoľko detailov. I think one of the biggest factors was what was happening in our schools in America. Napríklad jeden z tých veľkých faktorov, ktoré sa diali, bolo to, čo sa dialo na našich školách v Amerike. Because there was a major shift in the educational style and the curriculum. Došlo k veľkému posunu vo vzdelávacom prístupe a vo vyučovacích osnovách. And this drastically changed education in America. A to drasticky ovplyvnilo Ameriku. Up to this time, the schools in the rural areas were one-room schoolhouses. Do tohto času tie vidiecké školy They were one room. vidiecké školy boli vlastne len jedna miestnosť, Yeah, with all the students of all grades together. kde všetci žiaci z rôznych ročníkov sa stretávali. And you had one teacher. A bol tam jeden učiteľ. But what they did was they had the older students teaching the younger students, A prebiehalo to tak, že tí starší žiaci učili mladších. being supervised by the teacher. A nad nimi bdel ten učiteľ. And this actually strengthened the learning of both. A toto vlastne pomohlo obom skupinám žiakov sa lepšie učiť. But in the 20th century, there were people like John Dewey, Však v 20. storočí boli ľudia ako John Dewey, who was an atheist ktorý bol ateistom and also a member of the Socialist Party in America. a členom socialistickej strany v Amerike. He helped to bring in a new educational system. A on dopomohol k tomu, aby sa zaviedol nový vzdelávací systém. The people that influenced him greatly A ľudia, ktorí ho významne ovplyvnili, were people like Hegel, boli ľudia ako Hegel, Marx. Marx. And so Dewey eventually came to the conclusion that there is no absolute truth. A Dewey napokon prišiel k záveru, že neexistuje absolútna pravda. And so this influenced much of his philosophy of education. A toto ovplyvnilo väčšinu jeho filozofie o vzdelávaní. And he is the one that had the greatest influence on education in America. A on mal najvýraznejší vplyv na vzdelávanie v Amerike. He saw that the role of a school was to change or to produce social change. Úlohu školy vnímal v tom, že má priniesť spoločenskú zmenu. Not teach truth, Nemá vyučovať pravdu, not prepare people for life. nemá pripravovať ľudí na život, So he shifted the emphasis from truth to experience. a tak preniesol ten dôraz z pravdy na skúsenosť. And in doing so, he really pushed America towards the idea of pragmatism. A takýmto spôsobom vlastne nasmeroval Ameriku k pragmatizmu, Which basically says if it works, it's okay, it's right. pragmatizmu, ktorý v podstate hovorí, že ak to funguje, tak je to správne. There was also a change in the way they looked at history. Takisto nastala aj zmena v spôsobe nazerania na dejiny. There was a historian whose textbooks became the main textbooks for the schools. Máme jedného historika, ktorého knihy sa stali učebnicami pre školy. His name was Charles Beard. Volal sa Charles Beard. And what he did was he wrote God out of the text. A on v podstate urobil to, že vyčiarkol Boha z textov. So there was no reference to God in the history books, Že v historických knihách neexistovala žiadna zmienka o Bohu. where there had been before. Tam, aj tam, kde predtým bola. That much of what he believed was later refuted, but they never put God back in the textbook. A väčšina z toho, čo on učil a presadzoval, neskôr bolo odmietnuté, ale iné veci doposiaľ zostali v učebniciach.
But one major event that happened in the United States, I think, greatly influenced evangelical Christianity in America. Jedna významná udalosť, ktorá výrazne ovplyvnila evangelikálne kresťanstvo v Amerike, And that was what we call the Scopes trial of 1925. bol súd. Yes, and Scopes is a name, that's his name. Súd so Scopom v Yes. 1925. This took place in a small town of Dayton, Tennessee. Sa udial v malom meste Dayton v štáte Tennessee. Tennessee had passed a law forbidding the teaching of evolution in school. A v Tennessee prijali zákon, ktorý zakazoval vyučovanie evolúcie na školách. Now, this may seem strange today, Dnes nám to príde také zvláštne, but back in 1925, there was a strong debate between creationism and evolution. ale v 1925 prebiehala veľmi silná diskusia medzi kresťanmi a medzi evolucionalistami. And especially in America, evolution had not taken such a strong hold in many places. A v Amerike tá evolúcia nemala až takú veľkú podporu na mnohých miestach. So we're still debating this subject today. Dokonca aj dnes stále prebiehajú diskusie na túto tému v Amerike. But in America, this trial did more to influence the culture than just about anything else. Ale tento súdny proces v Amerike veľmi ovplyvnil kultúru Ameriky. This was a court case that was sponsored by a very liberal group. A tento súdny proces podporovala liberálna skupina. American Civil Liberties Union, we'll just say the ACLU. V skratke ACLU. They advertised for a teacher in Tennessee who would be willing to teach evolution so that they could challenge this law in court. A oni hľadali v štáte Tennessee učiteľa, ktorý by bol ochotný vyučovať evolúciu, a aby to mohli dostať na súd. And a man named John Scopes was willing to be their guinea pig. A muž menom John Scopes bol ochotný byť takým pokusným králikom. Even the leaders of the town thought this would be good publicity for their town. A dokonca aj tí čelní predstavitelia toho mesta boli presvedčení o tom, že mesto získa na popularite, keď sa taký proces odohrá. But they didn't understand what the ACLU had in mind. Ale oni nechápali, čo bolo vlastne cieľom tej liberálnej skupiny, ktorá bola v pozadí. They brought in the best lawyer in the country. Priniesli toho najlepšieho právnika v krajine. And they continually sent out news reports all over the country. A neustále posielali správy do periodík. It was a public relations project. A stal sa z toho taký projekt verejných vzťahov. Or propaganda project, maybe. Alebo projekt propagandy. And they were doing their best to make Christians look like very simple, backward, uneducated, ignorant people. A ich cieľom bolo vlastne ukázať, že kresťania sú tí najzaostalejší, najmenej vzdelaní ľudia. And so when all of this went out into the newspapers, A keď toto všetko prišlo do tých novín, many Americans looked at these Christians in Tennessee perhaps like people from Bratislava would look at people in Horehronie in 1925. tak sa mnohí ľudia v Amerike začali pozerať na túto skupinu ľudí v Tennessee, podobne ako sa pozerajú teraz Bratislavčania na ľudí, ktorí žijú na Horehroní. 1925. Nie, 1925. Teda, že nie teraz, ale 1925. Áno. That's how they would look at it back then. Maybe even somewhat today. So, but this was an extremely important event because the evangelical Christians started to withdraw from society. Toto bola nesmierne kľúčová udalosť, pretože od toho momentu evangelikálni kresťania sa začali sťahovať zo spoločnosti, začali ustupovať. It was very embarrassing for them. A bolo to pre nich trapné, strapňujúce.
And so they became less and less of an influence in society. Tak prestali mať vplyv v spoločnosti, mali stále menší. Okay? So as society was taking on more and more liberal ideas, A tak spoločnosť sa otvorila stále slobodnejším, liberálnejším myšlienkam. the Christians who were generally conservative A kresťania, ktorí boli zväčša konzervatívni, were having less and less influence with their ideas. mali stále menej vplyv s tými svojimi názormi. And so the churches began to lose their influence. A tak kostoly alebo cirkev prestala mať svoj vplyv. The church is supposed to be the conscience of society. Cirkev by mala byť svedomím spoločnosti. But when the church withdraws, society can't hear the voice of its conscience. Ale keď sa cirkev stiahne, tá kultúra prestane počuť hlas tohto svedomia. So as time went on, society became more and more liberal. A tak ako čas postupoval, spoločnosť sa stávala viac a viac liberálnejšou. People were embracing ideas from other worldviews other than Christianity. Ľudia prijímali názory z iných svetonázorov namiesto kresťanského. And so by the time that I came into the world in the 1950s, A tak v tom čase, keď som ja prišiel na svet v 50. rokoch, there was the change was there, but it hadn't been seen yet. už existovala zmena, ale nebola ešte taká zreteľná. Because like I said, there was still a pretty good moral code of conduct at that time. Ešte stále, ako som povedal už predtým, v tom čase existoval taký dobrý morálny kódex. But I didn't know why. Ale nevedel som prečo. And there weren't enough people around who were able to tell us why. A okolo nás nebolo veľa ľudí, ktorí by nám boli schopní vysvetliť prečo. So, eventually I learned later that it was because of our Christian roots. Neskôr som sa potom dozvedel, že to bolo vďaka kresťanským koreňom. And so what we were doing, we were what one person called living on borrowed capital. A to, čo sme vlastne my robili, bolo, že sme žili z zapožičaného kapitálu. Yeah, we had this standard from the past, but we didn't know why. Mali sme nejaký štandard z minulosti, ale sme nevedeli, prečo ho vlastne máme. And so in the 1960s, when young people began to question the moral standard, A tak v 60. rokoch, kedy mladí ľudia začali spochybňovať tieto morálne otázky, štandardy, there weren't enough people who could give them a good answer. tak už nebolo veľa ľudí, ktorí im mohli dať dobré odpovede. They couldn't answer life's important questions. Nedokázali odpovedať na tie najdôležitejšie otázky života. And so these young people began questioning authority and even rebelling against it. A tak mladí ľudia začali spochybňovať autority a vzdorovať im. And so what was previously forbidden became acceptable. A to, čo bolo predtým zakázané, stalo priateľným. You know, the things that we hid before, Veci, ktoré sme predtým skrývali, like having a child out of wedlock, napríklad mať mimo manželské dieťa, it became acceptable. sa stalo priateľným. And now it's normal. A teraz je to úplne normálne. So we have seen the shift in our culture. Takže vidíme ten posun v našej kultúre. Being divorced is no longer the shame that it was. Rozvieť sa to už vôbec nie je taká hanba, ako to bývalo. And so it's led to a more liberal lifestyle. A tak toto všetko viedlo k oveľa liberálnejšiemu životnému štýlu. And people started questioning, well, is there really an absolute truth? A ľudia sa začali pýtať, existuje vôbec absolútna pravda? And so they were accepting this idea, this philosophy of postmodernism, A tak začali vo veľkom prijímať túto filozofiu postmodernizmu, which basically says what's true for you may not be true for me. ktorá v podstate hovorí, to, čo je pravda pre teba, nemusí byť pravdou pre mňa. But the thing is, they can't live that consistently Fakt je však ten, že to sa nedá konzistentne žiť, because it doesn't work in science. pretože to vo vede vôbec nefunguje. Gravity works for all of us. Gravitácia funguje pre nás všetkých rovnako. It's whether you believe it or not. Či tomu veríš, alebo nie. If you say gravity is not true for you, you're still going to fall when you step off a building.
A ak povie, že gravitácia neplatí pre mňa, aj tak padneš, keď skočíš z budovy. And so they became moral relativists. A tak sa z nich stali morálni relativisti. You know, it's just in this area of morals, which is part of that higher plane. It doesn't affect science. A v tejto veľmi vysokej oblasti morálky, ktorá nemá žiadny vplyv na vedu. And really what it was a way to do what they wanted to do without somebody telling them that they can't. A v podstate išlo len o to, aby mohli robiť to, čo sa im zachce, bez toho, aby im niekto hovoril, že to robiť nemôžu. Because it's my truth. Pretože to bola ich pravda. And so that has been a big influence in America today. A toto má veľký vplyv na Ameriku v súčasnej dobe. And that trend continues to grow. A tento trend dokonca rastie. But fortunately, not all people embrace this. Našťastie nie všetci ľudia to prijali. There are many who are fighting back. Existujú mnohí, ktorí proti tomuto bojujú. They're trying to point people to the truth of God's word. A snažia sa ľuďom poukazovať na pravdu Božieho slova. They're trying to help people see that the Christian ethic is actually something good, that's actually what made America great in the first place. Snažia sa pomôcť ľuďom pochopiť, o čo ide v kresťanskej etike, a že ona je tá, ktorá pomohla z Ameriky urobiť krajinu, ako je. So in our culture we're experiencing a cultural battle this way. Čiže v našej kultúre zakúšame taký kultúrny zápas. And we can only hope and pray that the people that are pushing for God will succeed. A dúfame a modlíme sa, aby ľudia, ktorí podporujú, stoja na Božej strane, aby zvíťazili. And that's pretty much where we are today. A v podstate tu sa nachádzame dnes. You know, as I said in the beginning, we could look at a lot more things if we had the time. Ako som už povedal na začiatku, mohli by sme sa pozrieť na mnohé ďalšie veci, keby sme mali viac času. But I focused on these to point out that the original foundation of America was based upon a belief in the God of the Bible. Ale ja som sa sústredil na tieto, aby som poukázal na to, že tie rané základy Ameriky stoja na Božích biblických princípoch. And it was based on a belief in his redemptive and restorative work among man. A sú založené na Božom diele vykúpenia a obnovy. But that has been largely forgotten by most of society. Avšak väčšina kultúry už na toto zabudla. Does that mean that we should all strive to establish a God-centered society? Znamená to, že máme teraz všetci sa usilovať o nastolenie spoločnosti, ktorej bude Pán Boh centrom? Yes Áno? and no. Aj nie. Our goal is simply to be one person who knows God. Naším cieľom má byť, že jednoducho budeme tým jedným človekom, ktorý pozná Boha, Who honors God, ktorý si ctí Pána Boha, who is obedient to God, ktorý poslúcha Pána Boha. so that our life becomes an influence on another life. Tak aby náš život sa stal vplyvným pre životy iných. And if our life can influence another life to live for God, A ak môj život môže ovplyvniť iný život pre Božiu poslušnosť, and that life can influence another life to live for God, a ten ďalší život môže ovplyvniť ďalší život pre Boha, and then, maybe we can bring God back into society. tak potom možno naozaj môžeme priniesť Pána Boha späť do kultúry. That's really the way you change a culture. A toto je spôsob a návod na to, ako zmeniť kultúru. You don't make it a goal. You You don't make it a goal. Neurobíte z toho cieľ, You make it a goal to introduce people to God through Jesus Christ. ale vašim cieľom je predstaviť Pána Boha ľuďom okolo vás. And in that way, you can change a culture. A takýmto spôsobom môžete zmeniť kultúru. Thank you. Ďakujem.